Zamysleli ste sa niekedy nad tým, ako znie váš vnútorný hlas? A kedy ste ho naposledy naozaj počuli? Nemyslím ten hlas, ktorý v hlave rieši, čo ešte treba vybaviť, komu odpísať alebo čo zajtra stihnúť. Myslím ten tikší. Ten, ktorý zostane, keď všetko ostatné stíchne. Lenže kedy dnes vlastne všetko stíchne? Keď máme voľnú chvíľu, pustíme si hudbu. Keď sa nudíme, vezmeme telefón. A keď niekam ideme, púšťame si podcast. Ako by bolo ticho niečo, čo treba okamžite vyplniť. A tak možno aj nevieme, ako náš vnútorný hlas vlastne znie. Práve teraz počúvate ten môj. Bol to práve on, kto mi hovoril, aby som vyrazil. Len som mal pocit, že ho v poslednom čase počujem nejako často nahnevaného. A začal som rozmýšľať. Prečo som vlastne taký nasratý? Akože trošku, aj napriek tomu, že tu krásne a páči sa mi tu, táto útulňa, tak trošku mám akože výčitky a nedá mi nad tým nerozmýšľať, že som tu sám a mám toľko času. Pritom by som mohol byť ako keby o kus bližšie k cieľu, hej. Ale neviem, možno, že to je len ten začiatok a že možno len príliš veľa rozmýšľam. Nie som zvyknutý byť úplne takto odrezaný. Keď šlapem proste po trase, po značke, tak si spievam dobre, že nie šlágre a neriešim nič, ale potom sa ocitneš proste sám na nejakom odľahnom mieste a zrazu ťa to dobehne trošku, no. Ale môžem byť rád. Prvé dni boli vlastne skvelé. Nikto od teba nič nechcel, nikto sa ťa na nič nepýtal. Nemusel som nikomu nič vysvetľovať. Mohol som ísť, kam som chcel, zastaviť, kedy som chcel. A keď som nechcel s nikým hovoriť, jednoducho som s nikým nehovoril. Samota bola vlastne celkom pohodlná. Až podozrivo. Lenže keď kráčate niekoľko hodín denne sami, začne sa diať zvláštna vec. Dochádzajú vonkajšie podnety. Nemáte čo riešiť, nemáte komu odpísať, nemáte sa kam ponáhľať. A zrazu máte v hlave miesto. Myšlienky, ktoré doma prehluší práca, telefón, ľudia alebo ďalšia povinnosť, začnú vyplávať jedna po druhej. Niektoré príjemné, niektoré menej. A niektoré by som najradšej zase niečím prehlušil. Začal som si všímať, ako často som nahnevaný. Na ľudí, na seba, na veci, ktoré nejdu podľa predstav. Na úplné hlúposti. Prečo som vlastne taký nasratý? Veď tu sa mi objektívne nič nedeje. Zaspím, kde chcem, mám čo jesť, nikto odo mňa nič nechce. Idem si svojou cestou. A aj tak sa vo mne niečo stále ozýva. A potom sa stalo ešte niečo zvláštne. Začal mi chýbať domov, chýbali mi ľudia, chýbala mi moja posteľ, chýbala mi sprcha a po pár dňoch som zistil, že obyčajná čapovaná kofova je vlastne celkom luxus.
Najmä keď si ho musíš zaslúžiť niekoľkými hodinami chôdze. Chýbali mi veci, nad ktorými som doma vôbec nepremýšľal. To, že sa máš ku komu vrátiť, že ťa niekto čaká, že môžeš len tak prísť domov a nemusíš rozmýšľať, kde dnes večer skončíš. Veci, ktoré sú doma úplne obyčajné, sa na ceste zrazu stanú malými odmenami. Lenže čím dlhšie som bol sám, tým menej mi tá samota začala prekážať. Najprv som potreboval mať stále niečo v ušiach. Potom som si začal všímať, že mi hudba vlastne chýba čoraz menej. A potom som si jedného dňa uvedomil, že idem už niekoľko hodín a nič nepočúvam. Len svoje kroky, vietor, les a vlastné myšlienky. Neviem, či som počas tej cesty zistil, prečo som bol taký nasratý. Asi nie. Niektoré veci sa nevyriešia tým, že prejdete stovky kilometrov. Ale možno som konečne dostal priestor ich počuť. A možno práve to bolo celé, čo som potreboval. Nie je odpoveď, len chvíľu, počas ktorej som nemusel pred tou otázkou utekať. To ticho, ktoré bolo prvé dni až nepríjemne hlasné, začalo znieť ako obľúbená pieseň. Čo viac? Nikdy nemaj strach z toho, čo bude, pretože nikdy nevieš, čo bude. Toto som ja fakt nečakal, že bude. Pecka. Idem sa uložiť a oddychovať.